Ich gebe das Tier wohl die Vorsicht, ne? Du so kriegst ja noch um sie, dann was schädlich später wird. Mir war die Alltag so stahl aus. Tým starému zakrutému krkom, Ferry! Nekrič! Chudák, starý zaspal na gavči. Taký bol vyšťavený. Ja došťavím. Polinka, môžem ochutnať. Pravda, že aj z klobásky. Ďakujem. No len daj pozor, Jerguško, vieš, vďaka svetlenia je tvoj žalúdok zvyknutý len na mrkvu a iné čudné byliny. Ale len sa pozrite na neho, jak z doma. Šitečku sa prikryl, starý Krič, no. Ferry, vstávaj, ideme riešiť biznis. Vstávaj. No, vlastne. Prečo si sem do trligal autobusom? Ty, on nevyzerá dobre. Nevyzerá dobre už posledných 50 rokov. Nie, nevyzerá. Skontroluj ho, veď si doktor. Chlapci. Odrazu som doktor. Doteraz som bola maser starý korytnači. Ja vás nerad ruším, ale ja myslím, že žiaden plus nemá. Jerku, skontroluj to. Ale prosím sa pekne, ja som na klubi a na svali a nie na puls. Potrasním. Že ty ním zatras. Čo ja už som skúšal, kým ty sa tu napchávaš. Chlapci, potrebuje šok. Obléme ho ľadovou vodou. To teda nie. Nebudete mi to oblívať obývačku. No teda. Ja myslím, že už to nebude potreba. Ja totiž to myslím, že Ferry je už komplet. Tu je.